Väčšinou sú tam také pozitívne veci písané, ako okrem toho, že napríklad je tu smrť veľmi pekne zobrazená, tu je voľnosť napríklad. Aha, tu je voľnosť napríklad. No, čiže to je krásny obrázok. Zobrazená nie ako smrť, ale ako voľnosť. Ale mi sa celkom páči smrti, sa nám tu rozpadli rôzne karty, ktoré... A keď sa to takto stane, tak to čo znamená? To znamená práve to, čo teraz momentálne vidím. Vaše dieťa je na ceste k tomu, aby zožalo aj finančný, ale aj iný úspech, nielen po duchovnej, ale po takej inej stránke vlastne. Takže je to veľmi pozitívne. Tak to je príjemné. Pre vaše dieťa, výborne. A máte aj takého nejakého človeka, ktorý je pre vás životným vzorom, ktorý vám naozaj v živote pripomína niekoho ako, ja neviem, anjela strážneho vášho, taký mám, váš guru? Okrem mojej mamičky teda samozrejme mám takých dokonca 3 anjelov strážnych. Je to jedna bývalá ministerka, no nebudem ju menovať, jedna bývalá ministerka teda Slovenska a je to jedna pani Evka a je to Marcelka, takisto jedna pani z Košic. To sú také úžasné dámy, ktoré sú múdre, niektoré sú veľmi mladé. Človek by povedal, že tak táto mi nevie poradiť ani pomôcť v ničom. A naopak, ako niekedy ten človek na oko veľmi mladý, možno neokresaný na prvý pohľad, má v sebe strašne veľa toho, ako, čo vám dokáže dať. A čudujete sa, priam zablúdite v tých izbách a že neviete, že kde ste. Teda v nej. Jezal vzbudzuje túžbu po učení, ktoré im ide veľmi ľahko, majú znamenitú pamäť a sú veľmi šikovní. Vy ste vyštudovali psychológiu. Áno. Vo Viedni. To znamená, že vy ste aj človek, ktorý rozumie tak trošku exaktne tým veciam, ktoré sa učil v škole a zároveň do toho dáva aj takéto svoje vlastné, na základe svojej intuície, svojho talentu. Ako sa to dá všetko sklbiť? A respektíve, čo je tam viac? To, čo ste sa naučili, alebo to, čo vlastne... To, čo som sa naučil, môže byť veľmi zradné, lebo ten človek môže byť výborný herec a môže absolútne inak vystupovať na vonok, vlastne ako vo vnútri cíti a kým vo vnútri naozaj je. A potom človek môže mať zlý deň, všakže môže prísť veľmi excentricky, vlastne nervózny, nahnevaný. A to si poviete, toto je aký zvláštny človek. A to je psychológ. Ale ako jasnoviec povie si, že tento človek úplne úžasný, ale dneska má taký deň, aký má. Čiže tam je taký rozdiel je tam dosť veľký a patateľný. Aký ste mali taký naozaj veľmi silný prípad, na ktorý vôbec neviete zabudnúť? Že to bolo... Bol to jeden malý chlapček, ktorý mal vlastne, povedzme si, že veľmi jednoduchých rodičov. Boli z takého dedinského prostredia a im vlastne bolo sprostredkované vďaka nejakej pani liečiteľke v úvodzovkách, že to, čo majú na snímku, tak to nie je vlastne nádor alebo tumor, ale to je iba nejaká daná špinka vlastne tam sa dostala. A oni jej, bohužiaľ, uverili. Ale už keď začali pochybovať o tom, že čo tá pani povedala, to bolo dosť neskoro, lebo ten malý mal naozaj obrovskú hlavičku v porovnaní s jeho telíčkom, takže malý mal asi 2,5-3 roky, neviem presne. A vtedy vlastne moja jedna dobrá priateľka ponúkla svoju pomoc a podporu a teda, tam už nie je tá moja sila, prichádzala do toho, ale aj taká tá sila vedomosti a známosti. Malého zoperovali vlastne vo Viedni a bolo vlastne úžasné a krásne, keď ten malý došiel práve na tento botel tu oproti a povedal, že ďakujem, že žijem. To boli nádherné veci, teda nádherná udalosť, na ktorú v živote nezabudnem, lebo stačí, keď len niekoho jedného zachránite vo svojom živote, už tá vaša práca má význam a zmysel. Už viete, že áno, stálo to za to. Nepožiadali vás niekedy o pomoc aj treba ľudia, ktorí pátrajú po niekom nezvestnom alebo po stratenom dieťati? To je dosť časté. Zatiaľ sme skoro vždy našli niekoho. Taký mladý Košičan, teraz to bolo pred pár mesiacmi, boli u mňa a bohužiaľ tá informácia pre nich teda bola negatívna. Či už našli to telo, teda neviem, do dnešného dňa, ale určite bolo to už telo už teda bezvládne, lebo už len logika nepostí, že 4. deň tam bolo to telo a ja som to telo videl už mŕtve hneď ešte v ten deň. Ako opísal som, čo mal na sebe ten mladý muž, takže tá pani zhýkla, že Ježiši Kriste, že naozaj mal tie nohavice. Ako nekričte vám, pani, však v poriadku, keď ich mal, už mu to jedno, čo má na sebe. Takže tieto informácie musím podať skutočné, lebo keď sa tešia na to, že uvidím tam toho živého môjho, ja neviem koho, a nakoniec je skutočnosť iná, tak na čo by som takéto veci hovoril? Nech sú na to tí ľudia pripravení a nech vedia, do čoho idú. Zaoberáte sa niekedy aj tým, že premýšľate o tom, čo sa bude diať tu na Slovensku, povedzme ten ďalší rok? Určite vás žiadajú často, ja neviem, na konci roka, aby ste povedali, ako to vidíte v tom ďalšom roku, čo bude a čo sa udeje. Ja pevne verím, že tento rok skončí napríklad niečo veľmi zlé. Skončí to neváženie si jeden druhého. Tá neláska, dajme tomu, alebo tá neradosť z toho, že ten druhý má.
a nedoprajnosť by som to nazval, toto skončí, lebo ľudia začnú mať, každý raz bude mať a budú si vážiť ľudia iné hodnoty. Pomaly a isto sa vlastne k tomu vraciame späť. Takže to niečo zlé skončí. Ale bude mnoho prírodných katastrof, to ešte môžem povedať. Hlavne veľké veľmoci odídu. V priebehu tých 13-12 rokov veľké veľmoci, nehovorím, že vymrú úplne, lebo aj tam sú dobrí ľudia, ale viac menej nebudú. To je isté. V niektorých krajinách už existujú napríklad takéto vysoké školy ezoteriky alebo jednoducho kurzy, kde sa človek všeličo naučí v rámci takej tej alternatívnej medicíny alebo aj mágie bielej. Vy ste absolvovali niečo také alebo nechystáte sa napríklad u nás niečo také prichystať pre ľudí, ktorých to zaujíma? Absolvoval v Indii. Ako bolo to veľmi úžasné, veľmi pozitívne. Dneska to už hodnotím pozitívne. Toho času som to nehodnotil až tak pozitívne, lebo sa mi to zdalo byť veľmi ďaleko. Špina. Proste rôzne veci tam boli. India nie je krajina, ktorú človek môže prijať, alebo ju môže prijať a zamiluje sa do nej a vôbec si nevšíma tú biedu strašnú a to všetko, čo... Ja som bol také dosť komerčné dieťa, takže som si všimol práve, že tie okolité veci okolo mňa a ten pán, keď ku mne prišiel, položil ruky na moju hlavu, ale bol nižší. To viem, že ja som tiež nie vysoký, ale on bol o mnoho nižší a niečo zamrmlal a ten pán hovorí, to je úžasné. Neviem, čo povedal, som sa ho pýtal toho pána, lebo bol teda hovoriaci po anglicky a povedal mi len pán toľko, že patríš medzi tých, ktorí budú vidieť, ale zároveň budú slepí. No je to skutočnosť. Ja naozaj mám skoro 5 dioptrie a naozaj vidím, čiže som krátkozraký, jasnovidec, takže asi tak. Takže má v tom. A to bol váš učiteľ? Tam som ho spoznal, tam boli z celého sveta, z celej Európy, tam boli ľudia, ktorí boli pozvaní. Ja som bol pozvaný vďaka jednej pani, ktorá bola Maďarka. Ani neviem, ako sme sa tam dostali, pravdu povediac. Viem, že ona pozvala. To bolo v kultuse, tu v Bratislave existoval nejaký kultus. A čo všetko ste sa tam učili v Indii? Odozdávať, prijímať energiu, narušiť zemskú gravitáciu, napríklad vedieť človeka cítiť dvomi prstami. A to som dokonca, myslím, že v nejakej živej relácii, nie živej, ale relácii, neviem, či zrovna nie u vašej jednej kolegyni, takú pani plnú naozaj mlieka a krvi, som skúsil zdvihnúť dvomi prstami a celkom to išlo. To je veľmi jednoduché, pokiaľ to človek chce, tak to zvládne. Pokiaľ to človek nechce, tak to zvládne. Všaké cvičenia. A je to úžasné levitovať. Ja už som nelevitoval z dobrých pár rokov, ale volá, kedy som sa o to pokúšal, ale priznám sa, že nešlo mi to. Mne samému to nešlo. Ako druhého zdvihnúť, áno, ale mne samému nie. Kedy vy ste potrebovali najviac svojho anjela strážneho? Mali ste takú situáciu? Mal som jednu veľmi ťažkú situáciu. Išlo o moju sestru, ktorú mám jednu jedinú a teraz sa to možno trošku rozcitliviem, ale skutočnosť je taká, aká je. Sme sa dopočuli nejakú danú diagnózu, ktorú teda mi tlmočila po telefóne, ja som išiel domov a ja som si ju doslova vyhádal s Pánom Bohom. Neviem, ako som to dostal zo Senca domov do Levíc, čo je nejakých možno 90, neviem, 100 kilometrov. Neviem, netuším, do dnešného dňa neviem ako, pretože som sa strašne hádal, doslova hádal s tým Bohom, ale viem, že vďaka tomu je tu s nami a vždy s nami bude teda... Ako sú tu, moja rodina je pre mňa najdôležitejšia na celom svete, si myslím. Moja mamička, môj otec, ocko teda a moja sestra, moja netiar, a ešte sesternica, ktorá je vlastne moja sestra druhá. Takže to sú takí ľudia, ktorí sú mne najbližší môjmu srdcu a za ktorých by som okamžite dal čokoľvek. Niekedy sa anjeli strážni potrebuje na cestách. Nemáte takú nejakú príhodu, kde ste naozaj pocítili tú sílu? Mal som jednu veľmi nepríjemnú autonehodu a to bolo práve vtedy, keď som spoznal tú danú pani z toho kultusu, o ktorej sme vlastne hovorili. Prvá veta hovorila, Ježišmária, vy ste prekliatí a takým... No áno, a čo má byť akože teraz? Vy môžete zomrieť. Ale pani zlatá, že ja mám necelých 15 rokov, kde by som ja ešte umieral. A ona mi také veľmi škaredé veci porozprávala. A zároveň mi dala akože možnosť neumrieť, keď si vezmeš toto. No dobré, koľko to stojí. No vyslovila mi teda tú cifru, to je pár rokov už dozadu, skutočne pár rokov, tak som si to, že hops, tak to je dosť veľa. Mal som taký veľký mobil, si pamätám, som volal mojej mamine a doma a hovorí, vezmi to, keby to aj klamstvo bolo, nevadilo, nech doma pokojný, aj ty, aby si bol spokojný, vezmi to. Tak som to vzal, užíval som to a nič také zvláštne som nepocíťoval. Až teda prišiel deň D, keď môj pes ma nie pustí k dverám v aute sedieť.
Stále vrčal a proste nevedel som, čo mu ja tých hlupákom, tak sadni si teda ty sem. A pes tam takto sedel a nikoho nepustil tam. Cestou späť sme naozaj s ockom mali veľmi vážnu nehodu. No, a stalo sa. Stalo sa práve to, že plex dverí prerazil môjho psa na dve polovice vlastne predo mnou, ktorého som vychovával, naozaj ešte bol slepý a na dudlovej flaške sme ho mali. Takže vlastne on zachránil ako keby môj život. Takže tá pani ma upozornila, že ale ten deň príde, keď budete to mať pred sebou, ale vám sa to nestane. Ja som si myslel, že žiadny deň nepríde, nič som nepocítil, ale som to bral ako klamstvo. Končí sa 2012, ktorý vlastne je aj takým predpovedaným koncom vôbec podľa majského kalendára, ale už vieme, že asi by to tak nemalo byť. A čo ten 2013 bude na Slovensku? Doporučím, že do roku 2013 všetci diváci aj tejto relácie zabezpečili dobrú metlu a dobrú lopatku, aby pozametali všetku špinu za sebou z tohto roku. A naozaj, nie že vyhodili, ale spálili, absolútne spálili na úplný prach a popol a začali sa venovať iným veciam, ako sa venovali doposiaľ. Nech sa obzrú okolo seba možno práve to, prečo robia to všetko, čo robia, je práve pred nimi a zabúdajú práve na tie veľmi blízke veci okolo seba. Čiže skončí nejaká éra zla. Čiže do roku 2013 len zbaviť sa všetkého negatívneho a vykročiť s pravou rukou. Určite, nohou. A všetko bude dobré. Určite áno, hlavne s láskou. Tak ďakujem veľmi pekne, ja ďakujem, že ste si našli čas. No a teraz samozrejme máme pre vás Aniela Strážneho. Je Jazela, tak verím, že vás bude ochraňovať. Ďakujem veľmi pekne. Môžem vám poboskať? Môžete. Tak dobre, fajn.